Piatkové počasie má byť letné do 27 stupňov, preto si v Hemendexe s Ďurom a Ďurom hráme aj letne. Toto boli Lucenzo a Don Omar 749. No a otvoríte si prehliadač, vyťukáte svoju obľúbenú stránku a tam vám vyhodí také hlásenie. Na zlepšenie našich služieb používame cookies. Ďalším prehliadaním stránky súhlasíte s ich používaním. Čo vlastne tento počítač odo mňa vlastne chce, hej? Možno si človek povie, že hlúposť, alebo tak, no. Naša Zuzka sa na tieto cookiesy bližšie pozrela. Doteraz som vždy len odklikla, súhlasím s používaním, alebo akceptujem a neriešila som, čo to vlastne je, asi ako väčšina z nás. Ale včera som mala takú detektívnu náladu, tak som zavolala Dávidovi Kováčovi. On je expert na IT technológie z Google Developers Group v Košiciach a poprosila som ho, nech mi tak ľudsky, bez tých ich odborných výrazov povie, čo to tie cookies vlastne sú. Cookies sú malé súbory, ktoré si webová stránka ukladá do počítača návštevníka a tieto súbory neskôr využíva na rôzne veci, ako je napríklad sledovanie užívateľa, čo robí na tej stránke. Môže to používať na reklamné účely, napríklad na rôzne štatistiky. Prvé, čo mi potom to napadlo, bolo, že aha, takže keď si pozerám na internete topánky a potom mi každá druhá stránka ukazuje reklamy na topánky, tak za to môžu cookies. Stránky medzi sebou určitým spôsobom zdieľajú tieto cookies presne na takéto sledovanie toho používateľa. Preto, ak navštívite stránku o topánkach, neskôr o 3-4 dní navštívite úplne inú stránku, ale je na nej reklamný priestor a vidíte tam reklamu na topánky, tak je to presne z toho dôvodu, že pred 3 dňami ste navštívili tú stránku a je to uložené v tých cookies. Presne tak, minulé toľko lodičiek mi to ukazovalo. A vybral si nejaké? Samozrejme. Sedeli štvorveslíci. Pozriem nápad na svadobný dar a hneď asi 4 dní svadba. Hej, v reklame. No, otravujú. No dobre, ale keď ideš sa vydávať? To si myslí asi internet. No ale keď nechcem, aby o mne tieto veci vedeli, tak to môžem odmietnúť? Môžeš to odmietnúť, lebo na to myslí právo Európskej únie. Zákon Európskej únie hovorí o tom, že ak užívateľ odmietne používanie cookies, tak webová stránka nemá právo, nemôže robiť všetky tieto veci pomocou cookies. To znamená, že vývojári by mali počítať aj s takouto možnosťou. Bohužiaľ veľa stránok nepočíta s takouto možnosťou. Mnohokrát máme možnosť len súhlasiť alebo opustiť webovú stránku. A súbory cookies používa 98% všetkých webových stránok, to mi ešte Dávid Kováč povedal. Takže pred cookies neutečiete, ale môžete to aspoň skúsiť. Takhle zase na druhej strane kukáve, dobré cookies. Ty ich môžeš niekedy zaradiť do Začíname od pondelka. Dobré koláčiky, z ktorých nikdy nepriberiete. Najlepšia nálada.